Ešte raz. A pripravila som tému o odpustení. Bolo to tak aj po rozhovore s pánom farárom a s pánom kaplánom. Vlastne odpustenie to je vlastne taká téma, ktorej sa aj ten advent tak trošku dotýka. Na to vlastne, aby sme sa vedeli pripraviť a očistiť na príchod Ježiša, tak potrebujeme si očistiť srdce, a to znamená dovoliť Bohu, aby nám odpustil, a my by sme mali tiež odpúšťať. Keď sa tak rozmýšľala nad dnešnou prednáškou, ja sa tejto téme venujem od roku 2005. Robila som dizertačnú prácu a skúmala som odpustenie u detí v detských domovoch. A postupne som objavovala naozaj, že odpustenie je niečo úžasné. A na prvé počutie sa zdá, že je to naozaj taká kresťanská téma. Je to vlastne centrálna téma kresťanstva. Keď prejdeme Bibliou, tak tam je vlastne to, že ako odveta za hriech prišla smrť. A jedinou cestou, ako sa z tej smrti dostať, je vlastne to odpustenie. V Starom zákone toto odpustenie od Boha zabezpečoval kňaz prostredníctvom rôznych zmiernych obetí, zvieracích hlavne, ale tým, keď prišiel Ježiš Kristus, tak vlastne on sám sa stal tou zmiernou obetou a cez jeho krv nám bolo odpustené. A to, čo sme my dostali, tak k tomu sme v podstate v Novom zákone vyzývaní aj my, aby sme aj my odpúšťali, tak ako nám bolo odpustené. Ja to v tejto prezentácii mám také základné témy a mám to tak poprekladané biblickými citátmi, lebo si myslím, že je dôležitý aj ten duchovný rozmer, aj ten psychologický rozmer tejto témy. Táto téma je aj psychologická, ale psychológia sa jej začala venovať vlastne až v 80. rokoch, kedy bol vypísaný taký dosť veľký grant. Vypísala Templetonová nadácia v Spojených štátoch a začali sa robiť výskumy o odpustení. A vlastne takým jedným cieľom bolo zistiť, že čo to vlastne to odpustenie je, pretože podobne ako pri iných pojmoch, za slovom odpustenie si každý predstavil niečo iné. Takže oni sa snažili tie veci nájsť taký základ, niečo také, čo je také najpodstatnejšie na tom celom, a snažili sa porozumieť tomu, aký to má význam v medziľudských vzťahoch, aký to má význam pre človeka samotného a vlastne, že na čo je to dobré, čo to prináša a čo naopak prináša neodpustenie. Pre mňa odpustenie, čo je na ňom také najúžasnejšie, je to, že to je zmena. Je to zmena a viac menej, ak sa pozrieme, každý máme za sebou nejakú minulosť. A každý z nás bol zranený a každý z nás bol ten, kto zraňoval. To je niečo, čo je nemenné. Ja som konvertitka, ja som v podstate 20 rokov obrátená, predtým som žila v neveriacej rodine. Ale vždy som veľmi hlboko vnímala vinu vo svojom živote, svoju vlastnú vinu najmä, a takú tú bezmocnosť a bezradnosť a takú temnotu, ktorá sa s tým spájala, že vlastne ako keby sa nedalo z toho výjsť. A keď som čítala o tom, že niekto je svätý, niečo o svetosti, tak som si hovorila, že aká to je škoda, že ja už nikdy svätá nemôžem byť, pretože som urobila takéto a takéto veci. A tá vina ma proste tlačila k zemi. A naopak bolo strašne oslobodzujúce, keď som v 98. vlastne začala chodiť do spoločenstva, začala som spoznávať Ježiša, začala som spoznávať kresťanstvo a pochopila som, že moje viny boli odpustené raz navždy. Som sa pripravovala na krst a ja som hovorila kňazovi, že by som chcela ísť na spoveď, on mi hovorí, že krstom mi to bude odpustené. A ja som napriek tomu som mala takú veľkú túžbu mu porozprávať vlastne príbeh môjho života, lebo som tak cítila, že chcem to tak dať zo seba von. A to je vlastne to, čo aj svätý Pavol hovorí, že bežme a zhoďme všetku príťaž. Že my máme zhodiť príťaž. A vlastne preto je odpustenie dobré, pretože ono nás odstrihováva od minulosti, ono nám dáva slobodu od tej minulosti. Takže toto je takéto základné, kresťanské. Hovorím, ako tu máme tú ponuku a tu máme tú požiadavku. Ponuka, to je to, že Ježiš nám dáva nový život, že cez jeho krv nám bolo odpustené. A požiadavka je, že tak ako my sme dostali, tak aj my máme dostať. Dnes ráno som si práve čítala Matúša 18, podobenstvo o nemilosrdnom sluhovi, ktoré potom tam neskôr v slajdoch budem mať a určite ho všetci poznáte. Čiže čo je a čo nie je odpustenie. Ja budem trošku tak preskakovať.
Keď si zoberieme slovný základ slova odpustenie, je to o tom, že niečo treba pustiť. Prestať to držať. Jednoducho oddeliť sa od toho a ísť ďalej. Pustiť tú záťaž. Čo nás drží? Čo je tou záťažou z minulosti? Určite každý z nás bol zranený. Či už v detstve, alebo v škole, lekármi, šikanou v škole, rôznymi vzťahmi, v manželstve, ako svokrovcami, rodičmi. Je toho veľa. Ale je to niečo, čo zanecháva stopy. Hovorí sa tomu, že to sú také duchovné zranenia, alebo psychologicky sa to nazýva nejaké traumy, nejaké krivdy, ktoré sa nám diali. Každý jeden z nás to zažil. A tieto veci nás bolia a tlačia. A sú ľudia, ktorí si tieto krivdy, traumy nesú so sebou a tým, že sú zranení a nevedia možno nájsť cestu von, tak nevedomky to prenášajú tieto spôsoby svojho správania na svoje deti, na ľudí okolo seba. Je to taký známy mechanizmus, že človek príde naštvaný z roboty a ten jeho hnev schytávajú deti a manželka a proste všetci. To je jednoducho, všetci to robíme. Ale je tu jedna cesta, ktorá je práve tá, že aby nás toto neovládalo. Lebo ak neodpustíme, tak zostane v nás taký koreň horkosti, zostane v nás niečo, čo v nás rastie. Je to taký ten neriešený hnev, taký potlačaný hnev. A práve my kresťania s tým máme častokrát problém, že my zatneme zuby a my sa tvárime, že je všetko v poriadku a povieme, že nič sa nestalo, aj keď sa stalo. Alebo sa to nechceme s niekým pohnevať a nesieme si to v sebe a prehltáme a toto nás to niekde všetko tlačí. A to je taký ten koreň horkosti, ktorý potom nesieme a ktorý potom robí zle. Či už vybuchneme v nejakej čudnej situácii zrazu, nevieme, prečo sme vybuchli, alebo sa stávame depresívnymi a sme smutní z toho. A podobný mechanizmus prebieha aj vo vzťahu k nám samým. Odpustiť sebe je ešte ťažšie niekedy, než odpustiť druhým ľuďom. Čiže takisto je to niečo, čo si vyžaduje našu pozornosť. To je ako keď necháte na mobile zapnutú aplikáciu, ktorá vám ťahá baterku a ona tam stále je a stále si to pýta. A takisto, ak máme niekde neodpustené, je to nevyriešená úloha, ako keby v nás vnútri. A nemáme takú voľnú, slobodnú myseľ a takú pokojnú, aby sme sa mohli venovať veciam, ktoré sú dôležité. My ju potrebujeme pustiť, my potrebujeme sa zbaviť tohto bremena. A Ježiš nám to ukazuje, ako to máme robiť. Vyzýva nás k tomu, aby sme odpúšťali. Odpustenie je reakciou na hriech, na krivdu. Krivda je to, keď niekto nám ublíži. Nemusí to byť vôbec vedomé, nemusí to byť vôbec chcené, ten človek si to vôbec nemusí uvedomiť. Hej? Ale istým spôsobom nám ublíži, povie nejaké slovo, ktoré nás zraní, ktoré sa dotkne niečoho hlboko v nás a jednoducho my sa cítime zranenie. A sme na toho človeka potom nahnevaní, alebo nás to bolí, ak si vôbec pripustíme tieto emócie. K tomu sa ešte vrátim. A práve Boh nám to ukazuje, že tak ako neodpustený hriech bol cestou k smrti, tak neodpustená krivda je niečo, čo nás ničí zvnútra, čo nás oberá o život, o radosť. Práve tie výskumy, čo som spomenula, ktoré sa robili aj vo vzťahu k zdravotnému stavu, ukázali súvislosť neodpustenia s ochoreniami, či už tráviaceho traktu alebo srdcovo-cievnymi ochoreniami, a rôzne iné psychosomatické ochorenia vykazovali naozaj spojitosť s tým, či človek odpustil alebo neodpustil. A teraz je otázka, že čo je to odpustenie? Totižto, častokrát hovoríme o odpustení, hovoríme, že to je niečo zabudnúť, alebo napríklad sa vyhovárame, že nemôžeme niekomu odpustiť, lebo to nemôžeme zabudnúť. Alebo že nemôžem predsa dôverovať človeku, ktorý ma zranil. Nemôžem sa zmieriť niekým, kto ublížil mne alebo môjmu dieťaťu. Nemôžem predsa tolerovať to, že mi niekto ubližuje. Nemôžem tvrdiť, že sa nič nestalo, keď sa stalo. Hej? Ale toto všetko, čo teraz spomínam, to nie je odpustenie. A to si ľudia častokrát mýlia. Odpustenie teda nie je ani zabudnutie. To sa nedá vlastne ani zabudnúť. Odpustenie nemusí znamenať obnovu dôvery. Ak mi niekto ukradne 10 €, ja mu odpustím,
že nebudem napríklad sa mu chcieť pomstiť, alebo nebudem ho za to nejako prenasledovať, ale to neznamená, že mu požičiam ďalších 20. Hej? Ja nemusím voči nemu obnoviť dôveru. Ak moja priateľka prezradí tajomstvo, ktoré som jej zverila, môžem jej to odpustiť, ale to neznamená, že budem znovu mať takú dôveru k nej, ako som mala predtým. Že to je ako rozdiel. Odpustenie nemusí znamenať zmierenie. Pokiaľ je niekto zneužívaný, alebo je týraný, niekedy to nemá ani naozaj zmysel, aby sa zmieroval s človekom, ktorý mu ubližoval, pretože ten človek možno, že ani si nepripustí, že mu ubližoval. Alebo to ani neoľutuje. Nemá to zmysel vtedy. Mohlo by to byť príliš riskantné. Zmierenie je už takou nadstavbou odpustenia. To už vtedy, keď tá druhá strana uzná, že urobila chybu a že má túžbu po tom odpustení, chce ho prijať a chce napraviť možno tú škodu. Hej? Vtedy to zmierenie je na mieste. Ale my môžeme odpustiť aj vtedy, ak k tomu zmiereniu nepríde. My môžeme odpustiť aj vtedy, ak človek, ktorý nám ublížil, je už mŕtvý. Môžeme sa za neho modliť a môžeme vyznať, že mu odpúšťame. Som robila výskum v tých detských domovoch. Bolo tam jedno dievča, bola to mladá Rómka, ktorá chodila na učňovku, veľmi šikovná. A ona vlastne mala žijúcu maminu niekde v osade a jej otec zomrel. A ona mala toho otca riadne v zuboch, ako hnevala sa na neho. Na to maminu sa hnevala ešte viacej, ale tomu otcovi nevedela nejaké veci odpustiť. A ona mi hovorila, oni tak veľmi tí Rómovia tak duchovne prežívajú, ona mi hovorila, že ona ho vnímala. Že ona mala pocit, že je pri nej a proste takéto všelijaké zážitky. A hovorila, že raz v noci, niekto jej to možno povedal, alebo to čítala, keď znovu toto cítila, tak povedala, otec, ja ti odpúšťam. Že jednoducho sa rozhodla, že mu to odpúšťa. A že od tej chvíle vlastne mala pokoj. Že od tej chvíle ako keby prestali tieto veci sa diať. A ona to tak aj v tej modlitbe potom ako tak vyznala. A to bol taká ukážka toho, že my keď niekomu neodpúšťame, my sme ako keby zviazaní s ním nejakou neviditeľnou niťou. My sme k nemu pripútaní. To sú krásne filmové príklady takej tej túžby po pomste. Že človek žije a celé roky iba rozmýšľa nad tým, ako by pomstil nejakú strašnú krivdu. Či už to bolo niečo z vojny alebo z rodinného života. Ale vždy to bolo niečo, čo človeka zotročí. Pretože krivda logicky prináša hnev, bolesť, môže to byť nenávisť, môže to byť pocit hnusu, ak ide o nejaké zneužitie. Môžeme cítiť rôzne pocity, môžeme cítiť strach z toho útočníka, ale tieto všetky veci môžu sprevádzať naozaj to zranenie. A odpustenie je práve cestou von z toho všetkého. Čiže takisto, ešte k tomuto sa vrátim, že ak popierame krivdu, ak hovoríme, že sa nič nestalo, tak nemáme čo odpustiť. Ale to nie je odpustenie. Ak ospravedlňujeme vinníka, takisto to nie je odpustenie. Ak žena, ktorú týra muž, tvrdí, že ten muž za to nemôže, pretože jeho otec ho bil, to nie je odpustenie. To je tolerovanie toho, čo sa deje. To je iba ospravedlňovanie, ale to nie je uzdravujúce. My nemáme tolerovať krivdu, nemáme ospravedlňovať. Môžeme priznať poľahčujúce okolnosti, byť empatický, rozumieť okolnostiam, prečo sa tá vec stala, ale nemá to viesť k tomu, aby sme ospravedlňovali. Odpustenie vyžaduje to, aby sme si povedali, že stala sa krivda. Toto, čo sa stalo, bolo zlé. Keď tam je tá krivda, tak ja sa rozhodujem, vôľovo sa rozhodujem, že odpúšťam. Čiže ja som si vedomá, že bola spáchaná krivda a ja sa rozhodujem, že za túto krivdu sa nechcem pomstiť. To je taký prvý stupeň. To je taký ten úplne najnižší stupeň, že zanechám negatívne myšlienky, slova, skutky, nebudem toho človeka haniť, nebudem ho ohovárať. A budem si naopak vzbudzovať pozitívne myšlienky, reč a správanie voči nemu. To je to, čo Ježiš hovorí. Milujte svojich nepriateľov, žehnajte tým, ktorí vám ubližujú. Je to zmena. Je to zmena. V prvom rade je to zmena vôle, lebo ono to začína pri tej vôli. Odpustenie nemusí začať vtedy, keď už sa cítime na to. Veľa ľudí nechce odpustiť, lebo to tak necítia, alebo sú nahnevaní.
Ale odpustenie začína vôľou. Ono začína tým vykročením, že... Ďakujem pekne. No jasne. Môžeme aj popri tom. Ďakujem pekne. Čiže odpustenie začína tým rozhodnutím. Keď vieme o tom, že odpustenie je dobré a že nám môže byť prospešné, môže pomôcť tej veci, tak vtedy sme skôr motivovaní tomu, aby sme odpustili. A začína to tým rozhodnutím a tú vôľu potom následujú aj tie myšlienky, aj tie emócie. Postupne. Môže to trvať veľmi dlho. Odpustenie nie je nič jednoduché. Môže to byť dlhodobé, môže to byť opakované. Ak mám niekoho, kto mi ublížil napríklad v detstve, tak môže byť, že sa mi tie spomienky budú vrácať. A budú sa mi vrácať v rôznej situáciách, cez ľudí, ktorí mi budú pripomínať toho človeka, alebo na miesta, kde som to zažila. To je prirodzené. Ale ak sa ja rozhodnem odpustiť, môže sa stať, že sa mi to bude opakovane vrácať a ja budem opakovane stať pred voľbou odpustím alebo neodpustím. Odpustím alebo sa nechám znovu strhnúť do toho víru tej bolesti a toho hnevu voči tomu človeku. To je akože moja voľba. To si môžem vybrať. Akože není to ľahké. Není to ľahké, ale my máme na to ako pomoc. Toto sú veci, za ktoré sa treba aj modliť. A sama môžem povedať, že naozaj, že niekedy to je veľmi ťažké a niekedy to bolí, lebo sa tie spomienky vrátia. My niekedy chceme ako keby preskočiť tú úroveň toho, že sa nám znovu sprítomní ten zážitok, tá bolesť a to všetko, čo sa nám stalo. A chceme to preskočiť a chceme rýchlo odpustiť. A to som práve zažila pri tých deťoch v detských domovoch, že oni prežili rôzne situácie, niektoré boli odňaté súdne, niektoré boli zanechané rodičmi, ako naozaj veľmi rôzne situácie. A niektoré tie deti hovorili, ja nemám rodičom čo odpustiť, oni za to nemôžu, ospravedlňovali. Niektorí povedali, ja ich nenávidím, ja im neodpustím. Niektorí hovorili, ja som odpustila už, ale nebolo to také hlboké. A nič im to neprinieslo. Oni len jednoducho ako keby to stolerovali. Pretože je ťažké odpustiť blízkym ľuďom a pre tieto deti z detských domov to bola jediná istota v ich živote, tí rodičia. Oni mohli byť hociakí. Oni si ich zidealizovali a oni boli jedinou istotou. A oni keď prišli raz za rok a doniesli im žuvačky, tak tie deti boli šťastné. A oni neboli schopné priznať, že ten rodič mi ublížil. A častokrát aj pre nás je ťažké priznať, že môj otec mi ublížil, moja matka mi ublížila. Zachovala sa zle, nespravodlivo v nejakej situácii. Je to také, sa nám to zdá ako keby nefér, že veď sme za toľko vecí vďační. Ale odpustenie je práve o takej pravdivosti, že pomenovať, čo je dobré, čo je zlé. A je to aj o tom, že milovať hriešnika a nemať rád hriech, odmietnúť hriech. Že treba oddeliť ten skutok od toho človeka. Lebo v tomto možno pomáha to, že keď ja si uvedomím, že čo všetko som aj ja urobila a Boh mi odpustil a stále ma má rád. Ale to neznamená, že toto som ja celá, to zlé. Ani tí ľudia, ktorí urobili to zlé, neurobili iba to zlé, oni urobili aj dobré veci. Ale táto konkrétna zlá vec môže byť takou prekažkou, ktorá tam stojí k tomu, aby sme ich dokázali prijať, aby sme sa dokázali od nich oslobodiť, aby sme dokázali ísť tou svojou cestou. Aby sme sa už neobzerali naspäť za tým, čo bolo. Odpustenie je zmena v tom, že tým, že sa oslobodzujeme od tej minulosti, tak získavame takú novú dynamiku a máme priestor pre rast a dozrievanie. V Biblii je strašne veľa častí o zmene. Boh nám hovorí, staré sa pominulo, v Kristovi sme nové stvorenie. Ježiš hovorí, hľa, všetko tvorím nové. V podstate, keď si pozrieme kresťanský život, konverzia, krst aj pokánie sú obrovskou zmenou. Boh od nás tú zmenu žiada stále. Každá jedna spoveď by mala byť zmenou. Metanoja, pokánie. To je vlastne zanechanie starého a rozhodnutie sa pre nové. A zanechanie toho starého, to je aj zanechanie toho neodpustenia. To je taká ťažoba, že Boh nám hovorí, poď sem a zlož si tu svoj náklad.
Čiže môžeme do toho vykročiť. To je vlastne taký prísľub k tomu. Vlastne Boh nás stále volá k sebe a hovorí, že On nám odpustí a že uzdraví. Odpustenie a uzdravenie, to je také viackrát dávané do súvisu. V 103. žalme je: On lieči všetky vaše neduhy, On odpúšťa všetky vaše neprávosti. Čiže začiatkom odpustenia je to zranenie. A to vedomie toho, že bolo zranenie. Potom je to uvedomenie si tej emotívnej, tých emócií okolo toho všetkého. Potom prichádza rozhodnutie. To potvrdzovanie toho rozhodnutia môže nastávať veľakrát. Veľakrát sa to k nám môže vrátiť v rôznych podobách. A hovorím, vždy je to tá vôľa, ktorá si povie, že chcem sa rozhodnúť odpustiť, pretože aj Boh mi odpustil. Alebo niekedy to môže byť také: Bože, ja ani nechcem odpustiť, ale pomôž mi, aby som vôbec chcela odpustiť. Lebo ani nemám silu. Ale vyžaduje to aj to, ja som si to tak uvedomila, že Boh chce, aby sme boli pravdiví pred ním. Ja koľkokrát Bohu poviem: Pane, aby som toho človeka roztrhla, ja som veľmi nahnevaná. A nemá zmysel to pred Bohom vlastne potlačať alebo sa hrať na niečo iné, že však ja som v pohode, ja už som odpustila. Jedna vec sú emócie negatívne, ktoré nie sú hriešne, a druhá vec je to, čo sa rozhodneme na základe nich robiť. Ak ja som naštvaná a zúrivá, ale dám to Bohu, tak je to v pohode. Je to dobré riešenie, lebo On mi s tým vie pomôcť. Ale ak ja v tej zúrivosti pôjdem niečo, nejaké pikle alebo niečo proste tomu človeku poviem práve v tej chvíli, tak vtedy môžem ublížiť aj ja. A to je také nekončiace, potom sa tak zraňujeme navzájom. Čiže tam je dôležité, aby si človek bol vedomý toho, čo sa v ňom deje. Lebo ak si to odmietne pripustiť, ak to potlača a vytesňuje v sebe, tak ho to môže prekvapiť v nejakej chvíli a môže ubližiť sebe aj druhým práve tým. Čiže nemá zmysel to uponáhľavať. To rozhodnutie je dobré. To môže byť úplne na začiatku. Ale je dôležité si uvedomiť, že to nie je len také jednoduché. Potom prichádza ten proces uzdravovania. A ono to vyzerá tak, že ja keď stretnem toho človeka, viackrát sa mi také stalo, to neznamená, že ja si nepamätám, čo sa stalo. Ja si to pamätám. Ale Boh lieči moje spomienky a ja už necítim, už ma to nezaplaví. Už ma nezaplaví ten strach, tá hrôza, to znechutenie, ten odpor, to všetko, čo som zažila. Ale ja už mám v srdci pokoj. Vlastne cez to odpustenie ja prichádzam k takému pokoju v srdci, takej slobode. Že ja už dokážem tomu človeku žehnať, už mu dokážem želať dobre. Zo začiatku možno, že len tak ako cez zuby, hej? Že len z povinnosti, alebo proste Boh nám hovorí, že máme milovať nepriateľov, tak ako z tej povinnosti mu budem žehnať, ale ak ja vytrvám v tom rozhodnutí, tak ja už potom na konci môžem prísť k slobode. Ja nehovorím, že budem toho človeka milovať, alebo že sa budem tešiť, keď ho stretnem. Ale už budem schopná v takom pokoji mu želať dobre. Už ma ten človek nebude zväzovať, už ja budem slobodná od neho. A to je úžasná vec. Ja som to viackrát zažila, je to úžasné naozaj. A chce to tú spoluprácu aj naozaj tej Božej milosti, ktorá nám toto umožňuje. A to hovorím, to zmierenie, to je úžasná nadstavba, ak je možná, tak to je veľká vec, veľký dar. A toto je vlastne to, čo robí Boh, že odpúšťa nám viny a zakrýva tieto hriechy. My to, čo vyznáme na spovedi, už nám to Boh nenatiera, už nám to nepripomína. A niekedy vo vzťahoch to je zlé v tom, že ten milosrdný partner ako keby odpustí, ale pri každej možnej príležitosti to tomu druhému natrie. Že počúvaj, a ty si vtedy to a to. To sú veľmi ťažké veci. Netýka sa to len neverí, týka sa to rôznych vecí v manželstvách, ale aj v iných vzťahoch. Že jednoducho, ako keby ten človek má potrebu pripomínať tomu druhému. Ale ak skutočne ich odpúšťame, tak by sme to nemali robiť. Že to je naozaj, to nie je odpustenie, ak ja toho druhého budem teraz trestať a budem teraz povýšenecky nad ním, že ja som bola taká milosrdná, ja som ti to odpustila a ty si vtedy a vtedy toto spravil. Že to sú také veľmi časté veci. To sú tí ľudia, ktorí hovoria, ja som odpustila, ale nezabudol.
Ale oni v skutočnosti neodpustili, lebo oni to majú vždy pripravené ako nejakú zbraň. A keď potrebujú toho druhého usadiť, tak mu to len pripomenú. A ty si vtedy zlyhal, a ty si vtedy zlyhala. Ale to nie je odpustenie. To je ďaleko od toho. Čiže tu sú ešte raz k tým fázam. Tu sú také 3 fázy. Čiže prvé je to rozhodnutie odpustiť. Tam vykračujeme do toho procesu. Potom je ten proces, ktorý môže byť aj dlhoročný. A potom je už to uzdravenie, ako som spomenula. Že sme schopní v pokoji toho človeka stretnúť, byť s ním nejako v kontakte, že už nás to nezaplavuje. Zase nejaké... Biblia je plná odpustenia. Tam je strašne veľa odpustenia. V tom starom zákone to bolo vždy cez tie obetné dary. Tam vlastne máme knihu Levitikus, tam je strašne veľa tých obradných predpisov, keď sa to spraví za tie viny, takéto zvieratka, bíčkov, capov, holubičky. Oni jednoducho, oni vedeli, že nie sú schopní žiť bez hriechu. Oni si museli nájsť na to mechanizmy, aby za ten hriech zaplatili. Ale keď prišiel raz Ježiš, a čo sa stalo na kríži na Golgote, že vlastne Ježiš, keď zomrel, tak sa pretrhla chrámová opona. Chrámová opona bola v chráme a oddelovala svätostánok. Tam mohol vstúpiť iba veľkňaz. Čiže priamy prístup k Bohu mal ako keby iba veľkňaz. Ľudia ho nemali. A v starom zákone vlastne, keď putovali cez púšť, tak iba Mojžiš hovoril s Bohom. On sprostredkoval. Proroci sprostredkovali. Veľkňazi sprostredkovali. Ale ako náhle Ježiš bol ukrižovaný, tak zrazu bola roztrhnutá chrámová opona a my všetci sme vlastne boli pozvaní k tomu, aby sme mali spoločenstvo s Bohom. Čiže to je taká veľká vec. A on nám vlastne priniesol odpustenie a už nemusíme nosiť žiadne zvieratá. Nemusíme robiť krvavé obety, ale už tá obeta bola za nás urobená. A už je len o tom, že nakoľko sme otvorení, nakoľko ju chceme prijať. Tu sú také veci. Katka Lachmanová v jednej z takých prvých kníh, ktoré boli o odpustení, popisovala vlastne rôzne techniky a ja som potom vlastne, keď som robila výskum a písala som prácu, tak som našla mnoho techník, ako pracovať s odpustením, ako sa dostať k tomu, aby bol človek schopný odpustiť a vôbec porozumieť tomu, že či potrebujeme odpustiť. Toto sú také motívy, ktoré sa často nám robia problémy. Či už sú to tie krivdy z detstva, veci z manželstva, deti, príbuzní, priatelia, kolegovia. Toto sú ďalšie motívy. Veľmi často sú to dedičské konania rôzne, také všelijaké v rodinách, čo sú také rôzne spory. Veľmi často práve také tie majetkové spory narobia veľmi veľa zla. Čiže toto sú všetko veci, ktoré nám ubližujú, ktorými si ubližujeme navzájom a kde potrebujeme naozaj to odpustenie. Toto som chcela. A chcem vás k tomu tak povzbudiť, že dá sa vykročiť rôznymi spôsobmi. Katka Lachmanová ponúkala takú metódu, že nájsť si nejaký čas a napísať si na papier naozaj tak spomínať a napísať si všetkých ľudí, ktorí nám kedy v živote ublížili a rozhodnúť sa, že im teda chceme odpustiť a vložiť to aj teda do modlitby. Inou verziou je to, že napíšeme konkrétne, že krivdy, ani nie že ľudí, ale konkrétne veci, ktoré potrebujeme odpustiť a tiež to tak vložíme do modlitby a prosíme Boha, aby nám pomohol odpustiť. A dejú sa potom aj veľké veci. Potom sú takéto konkrétne techniky a list vinníkovi. Sme rôzni ľudia. Pre niekoho je jednoduchšia napríklad tá metóda prázdnej stoličky, že ako keby si posadiť pred seba toho človeka, napríklad otca alebo maminu a verbalizovať, povedať vlastne to, čo máme na srdci.
ako keby dať to zo seba von, lebo ono, keď o tom človek iba rozmýšľa, tak je to v inej forme, ako keď to už dáme von slovami. A má to liečebné účinky už aj tým, že to človek ako keby pomenuje. Môžeme to spraviť aj listom, formou, že napíšeme to. To už je tiež istá taká práca vlastne s tým obsahom, s tým odpustením, že človek si to tak trošku uprace. Lebo už tie myšlienky lietajú v hlave, ale ako náhle si to tak upraceme a napíšeme, netreba ten list posielať tomu vinníkovi, alebo minimálne tú prvú verziu, ako treba to tak v takej slobode dať on. Ale tiež je to také liečivé. No a potom tu sú vlastne už tie ďalšie metódy. Ale určite je to vec, s ktorou sa dá pracovať aj či už s kňazom alebo s psychologom. Čiže aj u nás v centre, ako sa stretávame s tým, že v rámci poradenstva riešime veci okolo odpustenia. Čiže niekedy môžu byť naozaj veľmi ťažké okolnosti. Sú to napríklad, som zo začiatku spolupracovala, som pracovala pre poradňu Alexis, ktorá vlastne poskytuje pomoc ženám, ktoré neplánovane otehotneli, ale aj ženám, ktoré prekonali či už umelý alebo spontánny potrat. A tam je tiež problém s tým odpustením sebe, odpustenie partnerovi, rodičom, že častokrát to okolie tú ženu donúti ísť na potrat a vlastne tá žena je bezmocná v tej situácii a potrebuje odpustiť jednak sebe a jednak tým druhým. Že to sú už také ťažšie veci, alebo manželia, kde prišlo k nevere alebo k nejakej inej ťažkej veci, alebo ľudia, ktorí boli v detstve zneužití, týraní. Takže to sú veci, ktoré niekedy potrebujú naozaj aj už také trošku odbornú pomoc v tom. Ale to sú všetko veci, s ktorými sa dá pracovať a je dobré s nimi pracovať. A ešte sa vrátim. Keď máme niekoho, komu potrebujeme odpustiť a je nám to hrozne ťažké, totižto najjednoduchšie je odpustiť človeku, ktorý nás o odpustenie požiada a je si vedomý toho, že niečo urobil zle. Vtedy sa to ako relatívne jednoduchšie dá, aj keď nie vždy. Ale niekedy to je o tom, že naozaj ten človek je bezohľadný, alebo je mu to jedno, alebo si vôbec neuvedomuje dosah svojho správania. Ale niekedy to môže byť aj o tom, že ten človek ani nechcel ublížiť, ale jednoducho nedopatrením ublížil. Toto sú také nejaké veci, ktoré nám môžu pomôcť pri tom, keď sa rozhodujeme odpustiť, že si to tak povedať. Uvedomiť si, že naozaj, že ten človek tiež mal nejaké ťažké okolnosti, že aj ja som tá, ktorá som potrebovala odpustiť. Tá modlitba naozaj veľmi pomáha. To vedomie, že nám bolo odpustené a takisto je veľmi dobré, hovorím, že odpustenie je taká egoistická vec, lebo odpustenie pomáha v prvom rade mne. Keď ja odpúšťam, v prvom rade to pomáha mne, môjmu psychickému zdraviu a celkovo zdraviu. Ja sa stávam slobodnejšia, moje vnútro sa uzdravuje. Mám menej zahltený harddisk, alebo jak by som to povedala takou počítačovou terminológiou. Že naozaj mám viacej priestoru na to, aby som sa venovala dôležitým veciam. Hej. Lebo niekedy uviazneme v tej minulosti, uviazneme v tých spomienkách a nevieme sa z toho pohnúť. A niektorí ľudia uviaznú aj v tej roli obete. Že niekedy to je také ťažké, že sme si tak už zvykli, že nám bolo ubližované alebo že niečo sa nám stalo a teraz ako keby si to tak nesieme. A niekedy aj to okolie nás v tom tak akože podporuje, ale ako si nám to bráni vykročiť ďalej. Že istým spôsobom to pre človeka môže byť aj také nápomocné, lebo keď je niekto obeť, tak sa všetci o neho starajú, je mu dobre. Niekedy to môže byť aj také akože zneužité. Ale myslím si, že to, k čomu nás volá Ježiš a to, čo je taký ten život v plnosti, to nie je život obete. My nie sme obeť. My sme povolaní k tomu, aby sme žili život v plnosti, aby sme vyťazili, aby sme naozaj boli slobodní ľudia. O tom je kresťanstvo. A tu je vlastne to podobenstvo o tom nemilosrdnom sluhovi. A to je vlastne to, čo Ježiš hovorí. On ukazuje vlastne na príklade tohto sluhu, že on je
On je ten pán, ktorý dokáže odpustiť všetko. Bol dlžný 10 000 talentov, čo je nenormálna suma, to ako nemal šancu to splatiť. A keby celá rodina išla do otroctva, on by to nikdy nesplatil. A ten pán mu to odpustil. A ten sluha išiel, stretol nejakého spolusluhu, ktorý mu dlžal pár drobných a on sa začal na ňom proste... Začal na ňom vylievať svoju zlosť a jeho dal do väzenia za pár drobných. Pritom jemu bolo odpustené strašne veľa. Proste Ježiš cez toto nám hovorí, že on je ochotný odpustiť všetko. Není hriech, ktorý by nebol odpustiteľný. To aj svätá Faustína hovorila, že Božie milosrdenstvo je tak veľké, že nech sa stane čokoľvek. A dokonca, čo sa mi strašne páčilo, v Agate Christy Hercule Poirot v jednej časti tam rozprával s nejakou ženou, ktorá bola na potrate a bola presvedčená, že ona už je zatratená. A Hercule Poirot jej hovorí, že nie, že Boh je tak milosrdný, že on odpustí všetko. Mne sa tak páčilo, že cez Hercula Poirota vlastne to takto bolo povedané, ale naozaj neexistuje hriech, ktorý by nemohol byť odpustený. Boh je ochotný odpustiť úplne všetko. Jediná podmienka je tá, aby sme ho o to požiadali. A ešte jedna podmienka je tá, že aj my máme odpustiť, tak ako to je v Otče naši napísané, že odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame. Čiže tak, jak ten sluha, že tak nám Boh odpustí milióny, tak my nedržme niekoho vo väzení len kvôli tomu, že nám nejakú drobnosť neurobil. Nám bolo oveľa viacej odpustené. No toto sú vlastne tie decká, to boli mladí ľudia od 15 do 18 rokov v tých detských domovoch. A tá prvá skupina, tá bola úplne najlepšia a to boli fakt akože takí zrelší ľudia. To bolo vidieť, že oni si poctivo prešli pod tým procesom odpustenia, že oni boli aj naštvaní na tých svojich rodičov, aj mali fázu, kedy tých rodičov nenávideli, alebo ďakujem pekne. Jednoducho nedokázali to prehrísť, to, čo sa im stalo, ale nakoniec sa rozhodli odpustiť a nakoniec im to pomohlo a dokázali potom ísť ďalej. Prekonať to. Potom bolo to domnelé odpustenie, potom tí, že popierali krivdu. A potom boli takéto vlastne, toto bolo také zaujímavé, že odpustím, ak sa tá mamina zmení, ak sa ten partner zmení, že to takisto je odpustenie, ktoré neprináša tú úľavu, ktoré nepomôže v skutočnosti, lebo odpustenie nie je vôbec spravodlivé. Odpustenie je úplne mimo spravodlivosti. Neodpúšťame preto, lebo si to niekto zaslúži, ani Boh nám neodpúšťa preto, že si to zaslúžime. Odpustenie je taký nezaslúžený dar. Čiže ak si dáme nejakú podmienku, že kedy odpustíme, tak v skutočnosti nechceme odpustiť. To je taká výhovorka. Čiže odpustiť máme nezaslúženie. Je to naozaj dar a je to nadštandard. Považuje sa to za hlúposť, niekedy za slabosť, ale v skutočnosti to je prejav sily, lebo slabý človek nedokáže odpustiť. Taký ten, čo chce mať vždy svoju pravdu a hovorí, že oko za oko, zub za zub, tak to nie je silný človek. Silný človek dokáže odpustiť. Je veľa dobrých kníh o odpustení. Keby ste mali záujem, je tam na mňa kontakt, tak kľudne napíšte. A ja mám ako dosť tých knížiek a je veľa zdrojov. Anglikánsky biskup Desmond Tutu v Juhoafrickej republike, keď padol apartheid, tak tam sa diali také veľké zmierovacie procesy. Totižto keby sa mali potrestať všetky zločiny, ktorých sa dopustili černosi voči belosom a belosi voči černochom, tak by tam asi polovica krajiny sedela v báse. A oni sa rozhodli ísť cestou takého zmierenia. A ľudia, takej amnestie v podstate, že ľudia, ktorí boli ochotní priznať to, čo popáchali a oľutovať to verejne, tak im bolo nejako odpustené. Neviem presne popísať, že za akých okolností, ale jednoducho išli do takých zmierovacích procesov a tento Desmond Tutu, tento biskup, to popísal vlastne v dvoch knihách, ktoré tu vyšli. Čiže to je tiež také veľmi zaujímavé. A potom sa robilo s odpustením veľa aj v krajinách, kde boli zasiahnuté občianskými vojnami, či už v Severnom Írsku, alebo v Chorvátsku a tak ďalej. Čiže to je toto. To je vlastne všetko. Toto sú kontakty na mňa, také osobné, môžeme nechať a potom sú aj na centru.
Ešte vám poviem pár informácií iba o centre a potom, keby ste mali otázky, kľudne sa môžete popýtať. Ja vám ďakujem za pozornosť a ešte poviem, že Centrum pomoci pre rodinu vzniklo pred 10 rokmi z iniciatívy jezuitov v Trnave podľa vzoru talianskeho centra s cieľom poskytnúť komplexné poradenské služby a také zázemie pre rodiny. A v súčasnosti vlastne v Trnave funguje sociálna, pastoračná, psychologická, právna pomoc bezplatne pre rodiny. A je tam priestor vlastne, sú tam rôzne stretnutia mamičiek, stretnutia rozvedených partnerov z rodín. Sú tam rôzne druhy stretiek, mávali sme aj stretnutia ľudí s ťažkým zdravotným postihnutím a rôzne svojpomocné skupinky. Bývajú prednášky, rôzne workshopy. S materským centrom sa robí prednášky o výchove, vývine a vlastne táto poradenská a prednášková činnosť už sa tak rozbieha aj tuto v Piešťanoch. A máme takú ambíciu to trošku ešte rozšíriť, lebo je o to záujem a tá potreba je taká veľká. Ja robím hlavne poradenstvo pre dospelých, väčšinou pracujem s rodinnými manželskými problémami, kolegyňa zase sa venuje deťom a mládeži. Takže môžete sa ľudí nakontaktovať, alebo keby ste o niekom vedeli, kto by potreboval pomoc, je to bezplatné. Tak ďakujem. A ak máte otázky, nie. Ste tam určité hodiny, určitý dňoch? Bývame tam, ja bývam, teraz vlastne od nového roku tam budem každý deň bývať, od zhruba od tej 9. do tej 15. by som tam mala bývať, bude alebo kolegyňa. Najlepšie je sa vopred objednať telefonicky, lebo pokiaľ máme klientov, aby sme to vedeli tak nejako usporiadať, aby tam človek nečakal, takže je lepšie sa dopredu objednať, ale mali by sme tam teraz už byť každý deň. Spolupracujeme aj s právnikom, teda aj s rôznymi organizáciami, ktoré sa venujú sociálno-právnej ochrane detí, mládeže. Čiže vieme aj poposúvať, keby bolo treba nejaké také... Aké sú tam svoje pomocné skupiny? Viete čo, v Piešťanoch zatiaľ nie sme tak rozbehnutí. V Trnave sú tí zdravotne ťažko postihnutí. Potom je tam tá skupina tých rozvedených mamičiek. Potom sú tam skupinky skôr také mamičkovské skupinky, sú viaceré. Tuto v Piešťanoch funguje materské centrum Cesta. To býva v stredu od 10. do 12. zatiaľ. Tie svojpomocné skupinky sa tak rodia v podstate ako reakcia na tie potreby, ktoré sa konkrétne vyskytnú. Uvažujeme, napríklad môže byť aj skupinka ľudí s psychickým ochorením, môžu byť rôzne, môžeme pripraviť aj nejakú arteterapiu a tak ďalej. Len hovorím, ešte sa rozbiehame tuto, že uvidíme, že o čo by bol taký záujem. Tie priestory jezuitského pastoračného centra, kde tu sídlíme, tak oni nie sú veľmi také bezbariérové, takže uvidíme, že ako by sme to tam rozbehli. Sú na to nejaké psychológie na to poznanie, ako to pomôcť, že ak by si človek mohol pomôcť? Že je fakt, že človek nevie to pomôcť. V podstate tá psychológia, to poradenstvo psychologické je naozaj častokrát o tom, že hľadať. Lebo väčšinou to je o tom, že niečo nás trápi, niečo nám nefunguje, niečom tápeme, v niečom máme zmätok a teraz psychológ je ten, ktorý človeka sprevádza v tom všetkom a rozpletá to. Niekedy to je veľmi také pospletané všetko a niekedy ani nevieme, že čo je príčina toho, prečo robím veci takto, alebo prečo ma toto trápi, alebo prečo sa takto cítim. A môže to byť súhrn rôznych vecí, môžu to byť psychologické veci, môže to byť niečo fyziologické, niečo, čo sa týka tela, môže to byť naozaj aj to neodpustenie napríklad. To poradenstvo je taká cesta k tomu, aby sa človek v tom tak trošku zorientoval
Ja to vnímam tak, že ako poradca ja som taký človek, ktorý sprevádza toho druhého pri takom tom odkrývaní a hľadaní tých vecí. Ja som presvedčená, že človek to sám potom, keď to... Lebo totiž to niekedy to je také, že ľudia nám aj povedia, že ty robíš toto takto, pardon, mal by si to zmeniť, mal by si toto robiť takto, mala by si toto zmeniť. Ale my nie sme schopní to ani prijať. My musíme prísť na to sami a sami to musíme precítiť v sebe, že aha, že viete, niekedy to môže byť fakt skryté pod rôznymi nánosmi. A prichádzajú nejaké také ako keby náznaky, že prečo to asi je, príde nejaká okolnosť. Napríklad rodičovstvo, to je také úžasné pre mňa, mám 3 deti a ja si tak pri nich uvedomujem, niekedy sa mi tak vynoria spomienky z môjho detstva a zrazu si uvedomím niektoré súvislosti, ktoré som si dovtedy neuvedomila. Ale keby som nad tým možno rozmýšľala, že neprídem na to. Ale zrazu mi to proste tak nejako príde. A častokrát ja to vnímam tak, že naozaj, že život mňa ako kresťanky je o tom, že žijem s Bohom, že žijem život modlitby, že všetko, s čím si neviem poradiť, hovorím Bohu. Ja hovorím, že to je také, sa mi to tak páči a hovorím si, že fakt, že veľa vecí neviem s nimi pohnúť, neviem pohnúť sama so sebou, ale čo viem vždy urobiť, tak to viem, že to hodím proste Bohu, že Bože, ja neviem. Niečo sa deje a ja neviem, čo sa deje a neviem, prečo ma táto vec hnevá a neviem, ako si mám poradiť v tejto situácii. Alebo môžem sa opýtať 10 ľudí a každý mi povie niečo iné. Ale niekedy naozaj ako tá cesta k tomu rozlíšeniu toho, čo sa deje, je v tom tichu a v tej modlitbe.